Vážení prítomní, dovolte mi vás srdečne privítať na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva pri Viete. Na podnet pána Furlíka budeme rokovať v slovenskom jazyku, ale predovšetkým potom poslanci majú právo vystúpiť aj reči národnosti dnešnej. Zvlášť vítam medzi nami nového poslanca Jozefa Bašternáka, ktorý dnešným dňom zloží sľub poslanca. Predkladám vám návrh na návrhovú komisiu. Do návrhovej komisie navrhujem Norberta Žitu, Kolmana Bendu a Zoltána Náročeka. Na to doplnenie, pokiaľ nie, dám hlasovať. To je za týchto poslancov, aby boli v návrhovej komisii. Hlasujme. Ďakujem. Proti? Zdržal sa volať do hlasovania. Ďakujem jednom hlasovaniu. Overovateľov zápisy si určujem Atilu Bílo a Anitu Šukolovú. Anitu Šukola, prepáčte. Môžeme hlasovať? Hlasujme. To je za týchto členov. Ďakujem. Proti? Zdržal sa volať do jednohlasne. Pristúpime k tretiemu bodu. Zloženie sľubu nového poslanca obecného zastupiteľstva. Vstaňme. Ja, dlho podpísaný poslanec obecného zastupiteľstva pri Viete, týmto čestne prehlasujem, že nevykonávam nezlučiteľnú funkciu poslanca obecného zastupiteľstva podľa zákona 369 o obecnom zriadení neskorších predpisov. Sľub poslanca obecného zastupiteľstva pri Viete sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Tak sľubujem. Ďakujem. Becsületemre és lelkiismeretemre fogadom, hogy kötelességeimnek rendesen eleget teszek, a község érdekeit védelmezni fogom, a Szlovák Köztársaság alkotmányának az alkotmányos törvények, a törvények és egyéb általános érvényű szabályok rendelkezését betartom, és a képviselőtestület tagságom gyakorlása során a legjobb tudásom és a lelkiismeretem szerint juttatom érvényre azokat. Köszönöm szépen. Gratulálok. Gratulujem. Prosím Jozefa Bašternáka, aby prišiel podpísať čestné prehlásenie aj sľub poslanca. Ďakujem pekne. Teraz dávam hlasovať program dnešného rokovania. Kto je za to, aby podľa predloženého, čo ste dostali, predloženého programu sme rokovali na dnešnom zasadnutí. Hlasujme, kto je za. Ďakujem. Proti? Zdržal sa volať do jednohlasne. Prosím pána Žitu, mandátovú komisiu, ale predložil. Vážení prítomní, dovoľte, aby som prečítal správu mandátovej komisie o overení platnosti náhradníka na uprázdnený mandát poslanca obecného zastupiteľstva pri Viete.
Mandátová komisia berie na vedomie zánik mandátového miesta poslanca Igor Kováč Čomor Endre z dôvodu zvolenia do funkcie miestneho kontrolóra pri Vete. Mandátová komisia berie na vedomie zánik mandátu miestnej poslankyne Zatice Adámkovej na vlastnú žiadosť. A poslancom úmocného zastupiteľstva sa stáva náhradník s najväčším počtom hlasov Jozef Bašternák. Predložil osvedčenie o zvolený, zložil predpísaný sľub a predložil vlastnoručne podpísané čestné prehlásenie, že nevykonáva funkciu nezlučiteľnú s funkciou poslanca. Mandátová komisia pri Vete overila správnosť predložených dokladov a potvrdzuje platnosť mandáta. Ďalší náhradník Zoltán Harča sa nemohol na zasadnutie OZ dostaviť. Pri Vete 12.5.2015. Ďakujem pekne. Na vedomie správu mandátovej komisie. Štvrtým bodom je úprava zloženia komisie obecného zastupiteľstva. Týmto nakoľko dvaja členovia obecného zastupiteľstva vypadali, nahradzujeme ich novými, takže musíme spraviť úpravu jednotlivých komisiách. Poprosím inžinierku Záhorčekovú, aby sa návrh. Keď dovolíte, tak pani Adámková a pán Andrea Kováč-Čomor boli členmi viacerých komisií. Takže pani Zlaticu Adámkovú je potrebné odvolať ako člena mandátovej komisie a takisto pán Andrea Kováč-Čomor ako člena mandátovej komisie. Pán starostu poprosím, aby o tom sa hlasovať. To je za to, aby menovaní boli odvolaní z mandátovej komisie. Hlasujme. Ďakujem. Proti? Zdržal sa? A vymenovať miesto nich navrhuje pán Attila Víro ako člen mandátovej komisie a Zoltán Záhorček ako členovia mandátovej komisie. Poprosím. Oni už nemôžu byť členmi mandátovej komisie, keďže nie sú poslanci, takže to treba nejakým navrhnúť. Ja navrhujem pán Attila Víro a pán Zoltán Záhorček. Po jednom hlasujme, nie? Môžeme po jednom. Kto je za to, aby Attila Víro sa stal členom mandátovej komisie? Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem. Zoltán Záhorček. Kto je za to, aby Zoltán Záhorček sa stal členom mandátovej komisie? Hlasujme. Ďakujem. Proti? Zdržal sa volať do. Ďakujem. Ďalšie odvolanie pána magistra Andrea Kováč-Čomor ako predsedu komisie školstva a kultúry výboru pre občianske záležitosti. On už ako poslanec nemôže byť predsedom. Nie poslanec nemôže byť predsedom komisie. A miesto neho navrhuje magistru Anitu Šukovú ako predsedkyňu komisie školstva a kultúry výboru pre občianske záležitosti. Iný návrh? Pokiaľ nie, dám hlasovať. Kto je za, aby Anita Šuková sa stala predsedkyňou spomínanej komisie? Ďakujem. Proti? Zdržal sa volať. Pani Anita Šuková za predsedkyňou komisie na vytvorenie zoznamu žiadateľov na návrh pravidelníka žiadateľov obecných bytov, že je tu ďalší návrh na odvolanie magistra Anity Šuková ako predsedkyne komisie na vytvorenie zoznamu žiadateľov na návrh pravidelníka žiadateľov obecných bytov a menovanie Jozefa Bašternáka ako predsedu komisie na vytvorenie zoznamu žiadateľov na návrh pravidelníka žiadateľov obecných bytov. Iný návrh? Pokiaľ nie, tak dávam hlasovať. To je... To sa odvolať.
Áno. Kto je za to, aby Anita Šukola bola odvolaná do spomínanej komisie ako predsedkyňa? Hlasujme. Ďakujem. Zdržal sa volať do proti. Ďalej dávam hlasovať, aby Jozef Bašternák sa stal predsedou spomínanej komisie. Kto je za to? Hlasujme. Ďakujem. Proti? Zdržal sa volať. Ďakujem pekne. Ďalej pani Zlatica Adámková bola predsedkyňou Komisie sociálnych vecí a rodiny a pre prenájom sociálnych bytov, takže pani Zlaticu Adámkovú je potrebné odtiaľto odvolať, ale rada by zostala členkou tejto komisie ako člen. Tak samozrejme, ja by som doporučil, aby ostala ako členkou tejto komisie do predsedkyne družstva v tomto smere na vie pomoc sociálnych vecí. A keďže pán Harča nie je prítomný, ešte nie je poslancom obecného zastupiteľstva, tak odporúčame zatiaľ sa riadiť zásadami pre zriaďovanie činnosť komisii OZ s tým, že komisiu bude do zástupca starostu Kyňu na Terci. Takže dám hlasovať, kto je za to, aby Zlatica Adámková bola odvolaná z postu predsedy sociálnej komisie. Hlasujeme. Ďakujem. Proti? Zdržal sa? Jednohlasne. Ďakujem. Pani Zlatica Adámková nechce byť zástupcom riadovateľa rady školy pri materskej škole s vyučovacím jazykom maďarský, takže odtiaľ je potrebné odvolať rady školy pri materskej škole. Kto je za to, aby Zlatica Adámková bola odvolaná z rady školy pri MŠ? Hlasujme. Ďakujem. Proti? Zdržal sa jednohlasne. Navrhuje vymenovať ako zástupcu zriaďovateľa do rady školy pani magistru Antu Šukola pri materskej škole s vyučovacím jazykom maďarským. Pokiaľ je pani iný návrh, dávam hlasovať. Kto je za to, aby Anita Šukola sa stala členom rady, zástupcom zriaďovateľa rady školy pri materskej škole maďarskej. Hlasujme. Ďakujem. Proti? Zdržal sa vládu. Ďakujem. Ešte tu máme Spádové ulice. Navrhujeme Spádové ulice magistru M.B. Kováčom a prideliť Jozefovi Bašternákovi a Spádové ulice Zlatice Adámkovej dočasne pán Bertovi Šukovi. Spádové ulice Kováčom Andreju Jozefovi Bašternákovi. Opýtam sa pána poslanca, či súhlasí s týmto návrhom. Súhlasím. Dávam hlasovať. Kto je za to? Proti? Zdržal sa? Ďakujem pekne. A Spádové ulice Zlatice Adámkovej dočasne pánu Lambertu Šukovi. Tak niekomu musia byť. Tak hlasujme aj o tom, že Spádové ulice miesto Zlatice Adámkovej, aby sme momentálne pripili do ďalšieho zasadnutia Lambertovej školy. Ďakujem. Proti? Zdržal sa hlavne. Tak toľko. Takisto by sme mali hlasovať o tom, že dočasne vedenie sociálnej, nie? Pán zástupca by mal keď nie je vymenovaný predseda, tak vysve zásad vedie komisiu, vedie zástupca starostu. Ale keď padne návrh na predsedu, tak sa môže hlasovať o novom predsedovi. Piatým bodom je kontrola plnenia uznesení, ktoré ďalšíku.
minulých zasadnutí obecného zastupiteľstva boli splnené nasledovné uznesenia. Uznesenie číslo 69 roku 2015 bola uzatvorená pracovná zmluva s hlavným kontrolorom obce podľa paragrafu 18a odsek 7 zákona o obecnom zriadení. V zmysle uznesenia 74 z roku 2015 boli uzatvorené zmluvy o poskytnutí finančnej dotácie do rozpočtu obce Priveta na rok 2015 jednotou dôchodcov na Slovensku, základná organizácia Priveta, Tumultus občianske združenie Reformovaná kresťanská cirkev, vrátane Babalma, klub a letného tábora, Zväzu postihnutých civilizačnými chorobami Miestna Priveta, PJ družstevný Priveta, ostatné organizácie na pripravené zmluvy na podpis. V mysle uznesenia 82 z roku 2015 poskytnutie stavebného materiálu cement a štvrté Tibora Pálinkáša, nádražná 6 Priveta, vybetonovaný mosta pred rodinným domom, uznesenie splnené. 86 z roku 2015 podpredaj pozemky pre Tibora Pálinkáša, hlavná 26 Priveta, nehnuteľnosti s parcelovým číslom 223/18 a 223/19 výmery 39 a 138 m². Uznesenie číslo 71 z roku 2015 úprava rozpočtu obce Priveta na rok 2015 podľa návrhu Kolomana Bendu poslanca obecného zastupiteľstva na nasledovnom znení plánované námestie oproti obecnému úradu nie je možné budovať rezervného fondu obce Priveta, bolo starostom obce v zmysle paragrafu 13 odsek 6 zákona o obecnom zriadení výkon uznesenia bol pozastavený. Obecné zastupiteľstvo môže potvrdiť uznesenie dvojtretinovou väčšinou všetkých poslancov do 2 mesiacov od jeho schválenia, takže ešte je čas. To je všetko. Takže mali by sme o tom uznesení číslo 71 hlasovať. Prečo ste, pán starosti, nepodpísali toto uznesenie? Lebo to nebolo prejednané na finančnej komisie a ďalej. Musíme nechať v rozpočte tú čiastku, keby sme podali projekt na EU projekt, hej, takže v rozpočte musí byť 5% na samý čas. Pokiaľ to nie je v rozpočte, schválenom rozpočte, tak nám nezoberú ani podaný projekt. No, podľa mňa toto uznesenie ani protizákonné nebolo, ani proti verejnému záujmu. Ja som povedal, že prečo to nepodpísal. Dobre, tak hlasujeme. Takže treba to uvážiť, že nejakú čiastku tam musíme nechať, že keď podáme ten projekt, buď či na Eurofond, alebo na EU projekt, všelijako tam musí byť tá spoluúčasť ponechaná v rozpočte. Na akú čiastku ste mysleli? Prosím? Na akú čiastku ste mysleli? Tak aspoň 25-30 tisíc. No, by sme mali pozastaviť potom čerpanie do tej doby, kým sa nezačne presne tak robiť. To je sformulovať to uznesenie. Takže toto je správne formulovanie. Nie je možné zatiaľ čerpať. Totiž boli by tu priority, ktoré by sme mali teraz riešiť. Viem, že máme nejaké zásoby, skladové zásoby, ale sú tu také veci, ktoré by sme podľa mňa alebo podľa nás mali riešiť, ako parkoviska pri škole, parkovisko pri škôlke a tak ďalej. Ktoré sú chúrostivou záležitosťou a sú potrebné riešiť v krátkej dobe. Jednoducho Kvetná ulica ráno je nepriazná, tam keď zaprší, tiež tie autá stoja tak všelijako. Dneska už každý nosí tie decká autami do školy, takže ja si myslím, že v prvom rade na to by sme mali teraz z nášho rozpočtu vynaložiť nejaké financie v tomto roku.
riešime aj parkovisko pri škole. Máme to pripravené, budeme nás o tom informovať, že akým spôsobom zatiaľ príjem ešte nie, oni budú v rozpočte. Dobre, hlasujeme o tomto uznesení, musíme hlasovať o tom. Čo to? Musíme o tomto uznesení hlasovať do 60 dní, takže teraz je tu čas. Podľa mňa. Poprosím vyjadrenie predsedu finančnej komisie. To, čo som hovoril, že pozastavme čerpanie, kým začneme robiť s tým ulickým projektom. Potom aj tak si musíme na to znovu rozhodnúť. Znovu si sadnúť na to. Tak to bude aktuálne. Finančná komisia navrhuje nečerpať. Zatiaľ nevyhodiť z rozpočtu, aj nečerpať. Dávam hlasovať. Kto je za to, aby finančná čiastka, ktorá bola schválená v tohto ročnom rozpočte na hlavné námestie, nebolo vyčiarknuté, vyhodené, ale len tá čiastka by bola pozastavená, čiže nečerpať z tej čiastky. Hlasujme, kto je za tento návrh. Ďakujem. Proti? Zdržal sa volať do... Ďakujem, jednohlasne. Takže nečerpať. Ďalším bodom je správa o činnosti obecnej polície. Poprosím pána Mužnáka. Súčinnosť exekúcie Judru Romana Kovaša, fyzické preverenie majetkového družoby. Rodinná hádka, ubliženie na zdravie, museli sme volať policajtov štátnych. Súčinnosť exekútora Urbána, Petra Urbána, osobou PL, bola udelená dlhová pokuta občanovi MR na neposluchnutí verejného činiteľa. Súčinnosť exekútora Urbán Bratislava Tomáša Plejzera pre osobu. IR bola vrátená spis, nakoľko menovaný nedržbiava doma. Dňa 24.3.2005 bola kontrolovaná posádka rumunskej dediny, vykonávaná po uličnej predaj, boli posledná peč obce, boli vykonané smetne na voľnej ceste Štetejtút. Páchatelia museli po sebe odstrániť smety. Správa okresnej súd Komárno LR spis bol vrátený, nakoľko menovaná osoba nebola SR. Spolupátranie okresnej policajného zboru vo veci únosu dieťaťa bola nájdená pátranie vozidlo. Horšie sme zadržali aj posádku vozidla. Riešenie šťastnosti osoby na psov boli vykonané prevencie majiteľov psov. Ďalej to riešila dotyčná osoba. Dňa 30.3.2015 bola nahlásená rodinná hádka na ulici Kvetnej. Boli vykonané potrebné úkony. Asistencia na okresného policajného zboru, že je v maďarskom triede, zbieranie dôkazov na trestnej veci úspešné. Štrasov Špani VH na syna VR, vec riešenie obecná polícia terénnymi pracovníčkami. Hlásenie, odsúdenie vece na ihrisku, valca na ihrisku, boli nájdené, boli vrátení. Dňa 3.4.2015 boli hlásené porušené sliepky v počet 30 kusov na ulici Jarmošnej. Naďalej myslí, či to bola divá zver alebo pes.
Spolupráca kriminálnej polície v Bratislave pod zvláštnym nebezpečným osobom Marek Nikula. Fotografie boli poskytované aj občianskej kliatke. Zatiaľ sme nevideli. Spolupráca kriminálnej polície Komárno veci za zanedbanie povinnej výživy osoby na iné boli poskytované informácie. Hlásenie lámanie do rodinného domu na ulici Hlavnej 208 boli vykonané potrebné úkony. Bola udelená bloková pokuta osoba na LL pre nedovolené vypúšťanie odpadových vôd. Počas hliadkovanej bolo zistené, že osoba MM vstúpila na chránené územie pri kaplnke a rýlom bol postavená preč. Boli vysvetlené je v prípade dôsledky konania. Spolupráca okresných policajných zborov na osobu RN odoslané. Dňa 11.4.2015 hlásenie rodinného hádka na ulici Hlavnej 128 riešenie na mieste pohovorom. Dňa 11.4.2015 počas hliadkovania sme zistili, že na ulici Športovej 15 vypukol požiar, boli privolané hasiči. Bola nahlásené oznámenie na baru na ulici Rubanskej. Nič nechýbali. V prípade boli poskytované aj okresní z policajného zboru, kde riešajú aj kamerový systém. Správa okresnej policajného zboru osoba TV bola odoslaná. Správa okresného policajného zboru sa bola ML a ZL boli odoslané. Riadenie premávky na prírodným cyklom. Súčinnosť exekúra úrodom v Bratislave Judruch Tomáš Kreser, osoba JR, prípis. Poslaný okres súd Komárno na osobu FR odoslané. Hlásenie bola na ulici Nádražnej dňa 30.4.2015 10:20 boli vykonané potrebné úkony. Bola zistená totožnosť mŕtvoly OK občanom Priveta. Dňa 2.5.2015 nahlásenie túlových psov riešenie obecnou políciou. Nahlásenie odsúdenie bicyklom na ulici Mierovej, že ale doklady do bicykla nie sú zabezpečené, proti odsúdenia tiež neboli. Ďakujem pekne. Otázky? Pánu policajtovi nejaké doplnenie spôsobom? Ja by som mal jednu otázku ohľadom problematiky vynášania smetí do prírody a na tie... Ale konkrétne kde? Konkrétne... Naše vietu? Nie. Talibavu, Kesivu, na zakartu. Ale teraz videli ste tam, že niekto vynáša tam smeti? Nie smeti. Nie smeti? Nie smeti. Všetko. Stavebný materiál, zelený odpad, proste všetko, čo by sa dalo vyniesť na zberný dvor a určite nie z dediny, ale z týchto ulic vynášajú tam okolo bývajúci naši občania. Že ako by sme to mohli riešiť, lebo ja dosť často chodím týždeň 2-3 krát na tých voľných cestách a vidím každé 2 dni, že sa tam pribúda tých smetí. Obkosí, trávu vyniese. Potom zase ďalšie 2-3 dni zase niečo iné vyniesené. Takže to by sme mali nejako riešiť, lebo čo je tam na Talibavu, to 3-4 liasky by možno, že odniesli čo tam vyniesené. Ja sú len rád na budem rád. Lebo je tu, že úloha stála
pokutovať legálne vynesenie smetí. Také niečo. My môžeme dávať pokuty 50 eur, 30 eur. Lebo o tom sme sa už rozprávali v predošlých schôdzach a sú aj tabule vyvesené, ale na týchto voľných cestách to nie je nejako zabezpečené. Tak musíme ísť do pola. Treba sa spojiť s občanskou hliadkou. Dobre, a nie je to tam trošku presondovať. Treba pozrieť, koľko je tam smetí, by sme to potom odniesli, vyčistili tamto. Lebo ľudia sú takí, že tam vidí, že volá, čo to myslíš, tak môže, takže to tak nažasíme. Tieto lokality a samozrejme všade sme dali aj na Dlhú ulicu, aj na ten Nový rád, tam sme dali tabule, že zákaz aj vynášať smetí, na ten Šötie pút sme dali taktiež, tak ešte máme tabule, dáme aj na koniec Vojníckej. Treba chytiť niekoho. Tabule je tabula. Čím skôršie tam chytiť niekoho. Budeme to takto riešiť, treba to pozrieť, že koľko je tam, ideme to pozbierať a vyčistiť a potom budeme vidieť, že ako zachovajú obyvateľia občania našej obce. Pokiaľ by nebol ďalšie pripomienky, tak by sme pristúpili k ďalšiemu bodu. Návrh plánu kontrolnej činnosti na druhý pol 2015, poprosím ministra Andrejova Čomora, hlavného kontrolóra, na východný sol. Norby. Vysia paragraf 18 F odstavec 1 písmeno B zákona 369/1995 o obecnom zriadení v platnom znení prekladám návrh plánu práce hlavného kontrolóra obce Pribeta na druhý kvartál 2015 nasledovne. Kontrola čerpania rozpočtu ZŠ Svedne, Olapiškova a ZŠ Slovenská, prvý kvartál 2015. Kontrola čerpania dotácie poskytnutej telovýchovnej jednoty družstevník Pribeta za prvý pol roku 2015. Po tretie, kontrola pokladne obecného úradu. Návrh plánu práce hlavného kontrolóra bola vyvesená 27.4.2015 na úradnej tabule. Ďakujem. Pripomienky, pokiaľ nie sú, dávam hlasovať, treba schváliť tento plán hlavného kontrolóra. Hlasujme, kto je za to, aby sme prijali tento plán. Ďakujem, kto je proti. Kto sa zdržal hlasovania? Ďakujem. Napísané. Ďalším bodom je určenie platu hlavného kontrolóra obce Pribeta. Poprosím inžinierku zdravotníčku. Pán magister Andrejkováč Čomor nastúpil do funkcie 1.4.2004. Pán magister Andrejkováč Čomor nastúpil do funkcie hlavného kontrolóra 1.4.2015 a odtedy mu patrí plat podľa zákona o obecnom zriadení vo výške 40% z 1,54 násobku priemernej mzdy v národnom hospodárstve, čo 858 eur. Keď toto všetko spočítame, že plat hlavného kontrolóra základný je 529 eur. Obecné zastupiteľstvo v súlade s paragrafom 18c odsek 5 zákona o obecnom zriadení môže hlavnému kontrolórovi prisúdiť odmenu vo výške 30% z mesačného platu. Takže toto by bolo platné od 1.6.2015. V prípade, že by sa pristúpilo k hlasovaniu, je možné tajné hlasovanie, možné tajné hlasovanie
napísať na príslušný papier odznať do chvíľce. Najprv budeme hlasovať, či sa vôbec všetko dám hlasovať. Kto je za to, aby sme percentuálny plat hlavného kontrola určili tajným hlasovaním? Hlasujeme. Ďakujem. Proti? Zdržal sa volať do hlasovania? Nie. Tak, nasleduje tajné hlasovanie. Vyhlasujem, pokiaľ sa to vypočíta, hlasuje 10 minútovú prestávku. Vlastne hlasujme a potom bude prestávka, aby sa bolo čas to spočítať. Bol čas. Találkozban nem. Nekem kell legyen érzékelve. Ja, Isten úrta, csak nem sejtett. Poprosím o komisiu cez prestávku, aby to spočítali. Arra szerettem volna mondani, nem van kihasz minden közében, itt a kármely kihasz. Honnan nevet mondom, arra nevet mondom, hogy biztos, hogy egy vagy kettő benne. És a Köcskész Laci mögött azt mondja, vagy valami mindenki valamit elgondolni, mert addig úgyis fogja a pillanat. vagy valami Vinas megye, és az bűnkerült a nedves bűnteszakjáratnak. És az, amit Bolgi is nem tudom, van még valami, akkor valamit kikenni, de ne csak azt, hogy akarni sem lesz. Valami azt is, hogy Pokuta. aki megőrzi Pokuta, mondja Pokuta van. Oda is 100 euró, kész. 100-300. De mennyi van, 50 van nekik az hivatalok? De most nem fejezek azt, nem? Lejjel. 50 lakosok. Azt területet leírt, hanem most Brazil még olyan. Mindjárt 50-et kérjek van. Ez van a helyzetben, meg annak volt, hogy most a végén alatt ez a helyzet. De a sarki policációk másik valami. Hát valakit is, ha kiviszi elköltet, basszus, szóval. Mindjárt maximum volt, aztán ez a még visz ki, akkor még visz. Persze. Ugyanaz mindenki szívasson kérszeni. Ja, igen. Mondtam. Hát ez 14-es is. Nagyon jó szám. Én meg ezt a helyzetet. De én meghalnak, én meg ezt a kontrolláros most szépen, hogy ezzel kontrollálnak csinálni. Ez egy hetes munka. Ha ide nézve, megcsináltuk szépen a vezéskorán. Kimentünk arra félre, hogy csináltuk a vezést. Csinálni már február 8-as Én ezt akarjuk, hogy ez így iskolátban akarjuk kontrollálni. Azt elteszem, hogy 8-as
Nem kaptak, mert nincs. Nem adtak jóval Én ezért is föl fogom legalább ő, nem csak mindig szőlők lehet közben ilyen harcalukba is tüzelnek a tőzőnek. Ez jó, de miért aztán van el? Kint előbb, hát persze, vagy nem vagy nem tudom ki, milyen az nem akkor a kalmasabban tüzelni. Úgy kellene hagyni értek, hogy ha ilyen klasszokat tüzelnek, vagy ugyanis kormasszák is. Hát ott most akkor esős idő van, akkor úgy tüzelszél. Idővel tüzelszél. Ez meg megy fel a izével. És akkor azt mondjam, tényleg nincs. Most meg tüzelni, akkor tudod, háborús, ha esik, akkor is tüzelni. Nem tudod azt az ügyet csinálni, emberek azt maguk el tudják. Csak olyan gumit, ilyen plastik. tehát képzeld el, hogy úgy szokták csinálni, ott a vaskazon, akkor nem tüzet, és megközelebb tazalmat. Az a füstöd, és akkor kigyűjt, tüzelsz. Mert most mennyiben száraz, begyújtod, a másik dolog, meg a mezőgazdasági törvény, ez meg előírja, hogy betegalmatok át, hogy tüzelni. Ami van ez a sajta is van a szívvalnak, de ilyen. De ez fel, nincs probléma, a magyar iskolában a igazgatóasszony választási probléma, szóval Ovina igazgatóasszony választó probléma, nincs a magyar iskolában, Egy hét múlva készülünk, egy hét múlva lassan készülünk. Ilyenkor már tényleg kapolni, nem beszélni. Nem beszélsz a magyarokról? Szerinted ez ilyen? Nem így? Várat tudjuk, címet tudjuk. Szerintem a izébe megszólsz. Túracipő. Sima túracipő, már a követ, megint beszélt, és olyan állít, mert túracipő román a bokarra fogja. Mert már csak azért. Szintegetek, és fekjük a legatlanul. Olyan legyen, ami nem az igaz. Ez nem De lehet, hogy Poprosím Anitu Šupovú, aby vyhlásila výsledok hlasovania. Odzej Pripeta určuje v súlade paragraf 18c odsek 5 zákona SNR číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov odmenu hlavného kontrolorovi obce vo výške 18,5
z mesačného platu od 1.6.2015. Celková výška platu hlavného kontrolora zaokrúhlená na celé eurá nahor je 627 eur. Ďakujem pekne. Pokračujeme ďalej. 9. bodom je plán činnosti komunitného centra obce Pribeta. To je v našej obci novinka. Je tu magistrát Andrea Šukolová. Ktorá je poverená riadením miestneho komunitného centra. Nech sa páči. Takže ja budem rozprávať o komunitnom centre. Prečítam, lebo Takže komunitné centrum bolo zriadené dňa 1. marca v rámci národného projektu Komunitné centrá na základe zmluvy o spolupráci uzatvorenej medzi obcou Pribeta a implementačnou agentúrou pre operačný program Zamestnanosť a sociálna inklúzia. Komunitné centrum je zariadenie bez právnej subjektivity s riaďovateľom KC obec Pribeta. Poslaním komunitného centra je prispievať k sociálnemu začleňovaniu osôb sociálne vylúčených na individuálnej ako aj na lokálnej úrovni. Za týmto účelom poskytujeme komplexné sociálne a komunitné služby, skladá vhodné formy a programy na riešenie zistených sociálnych problémov, odstraňuje priepas medzi Rómami a nerómami, vyrovnáva nedostatky na oboch stranách a vedie už mladí k tolerancii. KC spolupracuje s organizáciami, ktoré rozširujú jej pôsobnosť, podporuje vzdelávanie a pomáha vytvoriť osobnosti, ktoré nebudú zaťažené predsudkami a netolerantným správaním k iným ľuďom. Medzi naše ciele, takže ciele komunitného centra patrí pomoc pri príprave na školskú dochádzku a školské vyučovanie, poskytovanie vzdelávacích a voľnočasových aktivít, zvyšovanie sociálnych zručností a kompetencií, poskytovanie poradenských činností pre potreby komunity a klienta, poskytovanie služieb pre potreby jednotlivca a skupiny a ich vzájomnej interakcie, budovanie vzájomnej tolerancie a akceptácie medzi rómskym a nerómskym obyvateľstvom obce prostredníctvom spoločných aktivít. Komunitné centrum v obci Pribeta je umiestnené v budove kultúrneho domu. Klientmi komunitného centra sú najmä príslušníci marginalizovaných skupín obyvateľstva a vyznačujú sa následovnými charakteristickými znakmi. Dlhodobo nezamestnané, nízke príjmy, nedostatočná starostlivosť o svoje zdravie, sociálna exklúzia. Takže klientmi KC sú vysokým percentuálnym zastúpením detí a mládež, dlhodobo nezamestnané osoby dlhodobo odkázané na dávky štátneho systému sociálnej pomoci a seniory. Naša stručná charakteristika práce za marec. V mesiaci marec naše centrum vyhľadalo 20 klientov, prevažne sa informovali o činnosti komunitného centra a žiadali o pomoc pri príprave detí na školskú dochádzku a školské vyučovanie, alebo sa zapísali do počítačového krúžku. KC v Pribete navštevujú prevažne maloleté deti rómskych klientov a nezamestnaných spoluobčania. Zamestnankyne, takže my pomáhame deťom pri príprave na školskú dochádzku a školské vyučovanie. Deti sa pravidelne pripravujú na ďalší deň do školy, na rozvoj čitateľských zručností a rozvoj slovnej zásoby. Pravidelne spolu čítame, robíme s deťmi rôzne slovné hry, doplňovačky, kvízy a jazykové hry. Pre deti sme organizovali počítačový krúžok, športové popoludnie, hudobno-tanečné popoludnie, výtvarný krúžok, vedomostné hry a zdravotnú prednášku. Deti majú možnosť zúčastňovať sa rôznych kolektívnych hier. Momentálne máme otvorené 4 počítačové skupiny, do ktorých sa prihlásili nezamestnaní spoluobčania. Každá skupina má 3 členov, učia sa používať počítač na užívateľskej úrovni. V mesiaci marec v komunitnom centre sme organizovali pre deti a nezamestnaných klientov 29 záujmových skupinových aktivít. Raz sme organizovali pre deti zdravotnú prednášku a počas mesiaca sme 17 krát pomáhali v rámci skupinovej aktivity pri príprave na školskú dochádzku a školské vyučovanie.
Pre celú komunitu KC usporiadalo 2 akcie. Literárne popoludnie sa uskutočňovalo v kultúrnom dome. Bol pozvaný spisovateľ, ktorý účastníkom predstavil svoje prepublikované knihy, rozprával príbehy, ktoré slúžili ako podklad pri písaní kníh, prečítal nám úryvky z kníh a diskutovalo sa o tvorbe. Druhá komunitná akcia sa zameriavala na deti v obci. Z príležitosti mesiaca kníh sme s deťmi navštívili obecnú knižnicu, mali možnosť sa oboznámiť s pojmom a poslaním knižnice. Našu návštevu sme spojili s rozprávkovým dopoludním. Pre deti bol pripravený rozprávkový kvíz, ktorý mali lúštiť najprv v skupinách a potom sme spoločne prešli všetky otázky. Deti mohli farbiť obrázky rozprávkových postáv, vypočuli si rôzne rozprávky a nakoniec sa predviedli aj oni a spoločne prečítali jednu rozprávku. Toto bol marec. Na apríl stručná charakteristika práce. V mesiaci apríl, skoro to isté s deťmi, v mesiaci apríl naše centrum vyhľadalo 15 nových klientov, prevažne sa informovalo aj o činnosti komunitného centra, žiadali o pomoc pri príprave detí na školskú dochádzku a školské vyučovanie. Zamestnankyne centra naďalej pomáhali pri príprave na školskú dochádzku a školské vyučovanie. Deti sa pravidelne pripravujú na ďalší deň do školy. Na rozvoj ich všeobecnej vedomosti spolu čítame, tiež robíme rôzne didaktické hry, doplňovačky, kvízy a jazykové hry. Naďalej vedieme počítačový krúžok, športové popoludne, hudobno-tanečné popoludne, výtvarný krúžok, tiež kolektívne hry. V mesiaci apríl sme otvorili počítačový krúžok pre nezamestnaných a otvorili sme aj počítačový krúžok pre seniorov. Toto je novinka v apríli, takže od apríla máme seniorov na počítačový krúžok, kde sa tiež učia pracovať na počítači na užívateľskej úrovni. V mesiaci apríl sme organizovali pre deti a seniorov a nezamestnaných klientov 41 skupinových aktivít, zaujímavých skupinových aktivít. Raz sme organizovali pre deti prednášku o zdravej výžive, prednášku o poznaní ľudského tela a pri príležitosti Dňa Zeme sme s deťmi viedli besedu o ochrane prírody a životného prostredia. Počas mesiaca sme 17-krát pomáhali v rámci skupinovej aktivity pri príprave na školskú dochádzku a školské vyučovanie. Pre celú komunitu komunitné centrum usporiadalo v mesiaci apríl prednášku o verejnej bezpečnosti. Prednáška sa uskutočnila v kultúrnom dome. Bol pozvaný príslušník policajného zboru ORPZ Urbanovo, ktorý prednášal na téme šikanovanie, drogy, záškolácov, priestupky a trestné činy, dopravné priestupky a rasizmu. To je naša práca za 2 mesiace. Ďakujem. Pripomienky, otázky. Ja som mal otázku na tú výbavu toho centra, lebo dosť biedne to vyzerá, tam nejaké opotrebované, zničené lavice sú a tak ďalej. Či my nevieme nejak pomôcť v tomto smere, aby sme lepšie vybavili ten centrum, aby to vyzeralo na nejakej úrovni. Momentálne to, keď tam niekto bol, tak dosť na nízkej úrovni je to. Aké pomôcky by sa potrebovali tam, lebo 100% tam potrebuješ nejaké pomôcky, koľko by to stálo, aké peniaze, aby to vyzeralo na úrovni, ja neviem. Projektor by nám ušiel určite, lebo tam by sme mohli aj rozprávky pozerať, aj nejaké prednášky pre deti, ktoré by sme mohli premietať. Tabulka by sa nám ušla nejaká, ktoré môžeme písať. Výtvarné pomôcky. Máme náročné práce, nejaké pomôcky. Športové pomôcky už asi nie, lebo lopty sme zohnali z športovej haly, takže toto máme. To by sme tiež uvítali. Zajtra sme nám zaječný určitejšie, čiže Andrea, áno, ďalej. Ja som už povedal všetko, tu na mňa sa pýtali niečo. Môžem ja teda k tomu.
Čo sa týka vybavenia, tak mali nám zabezpečiť z implementačnej agentúry počítače, to Andrea určite vie. Odpoveď sme dostali, že ešte prebieha verejné obstarávanie, takže ministerstvo má problém s verejným obstarávaním na toľko počítačov. Neviem, či sa dočkáme, takže my sme to zabezpečili z vlastných nejakých zdrojov od školy, sme priradené počítače tam dali. Aj pán predseda finančnej komisie vie, že keď chceme niečo nakalkulovať, tak to tam musí spočítané byť, že koľko tam dáme investície, sú to zaradené do rozpočtu. Tak momentálne ja by som navrhla, aby spísali svoje požiadavky, vypočítali približnú cenu, že čo by potrebovali a potom na finančnej komisii sa to prejeť na prípadne by sa mohlo niečo zakúpiť. Z implementačnej agentúry máme zmluvu len na úhradu ich platov, uhrádzajú tie platy úplne 100%, takže žiadna spoluúčasť tam nie je. Už sme dostali uhradenú prvú várku, takže my zaplatíme a približne mesiac na to dostaneme uhradené. To je v poriadku. Čo sa týka vybavenia, je to naozaj na nich, aby spísali svoje nejaké požiadavky, rozumne by som povedala, a potom na finančnej komisii by rozhodla o tom, či sa niečo z rozpočtu na to prideli, alebo nie z rozpočtu na to odplusu. Na takéto materiálové vybavenie nie je. No. Ja viem, že to je biedné, ale tak nejaké menšie veci sme povolili. Nejaké karty, hry spoločenské, niečo sa už tam zase pokúpilo, ale zase neviem, či má zmysel kupovať tam nové lavice, nové stoličky. Možno nejaké premalovanie by to mohlo byť. Momentálne dosť farebne to tam vyzerá celé. Takže keď človek tam príde dovnútra, tak sa zrozí, že ako to vyzerá. To je môj názor osobný. Nemali by sme takto mať vybavené niečo, čo sa volá komunitný centrum. Ja viem, že tedy to bolo teraz narýchlo poschovať, ale odtedy prešli nejaké 2-3 mesiace a furt to vyzerá tak. Možno mali by sme aj v tom smere konať ľudí, ktorí vedia malovať. No tak čo zatvoriť môžeme len na víkend, cez víkend, malovať to sa cez týždeň. Ale možno sú ďalšie lavice, ktoré by sa dali namalovať a vymeniť sa a tak ďalej. Rôzne spôsoby. Napríklad počítač, je tam len jeden, ktorý ledva funguje. Na to sa čakajú tam 2-3, keď je tam ich 20 detí, tak ten jeden počítač, to je nonsens. No ale my za to nemôžeme, že si počul, že z implementačnej agentúry nám slúbili počítač, ale nedokončili verejné obstarávanie. Aj nábytok. Vybavenie základné nám slúbili a nič. Ešte nie je dokončené verejné obstarávanie. Naša koordinátorka povedala, že tento týždeň sa zastaví, ale dneska ešte ani včera neprišla, takže minulý týždeň bol v pondelom v Bratislave. Neviem, či vám vôbec papier a farbičky doniesť. Nie. To by sa dalo, že cez víkend s nejakými fóliami zakryť tieto veci a môžeme to nechať vymalovať. Máme dvoch maliarov, takže to je v poriadku. Ak je to tak, že steny vymalovať, ak to pomôže. Ale staré počítače nebudeme, máme naozaj úroveň. My sme poskladali z 3 počítačov jeden, čo funguje. Nič nemáme. Škoda. Toto nemáme v pláne vymeniť počítače. Nie sú tam staré iskolába nincsen. Nem, megvoltak a leltárok. Úgyhogy. Azok sú. Aj tie sú už také, čo ani také nie sú, jak tam je. Nemáme ani my. Ha van működőképes eszkád az iskolákban, meg nem működőképes a tak škola zapožičala. Andrea, ešte ty máš ten notebook? Ktorý? Čo nám škola škola zapožičala jeden notebook a jeden počítač, my poskladali z 3 počítačov. A monitor máme zo slovenskej školy. Monitor zo slovenskej. Lavice z maďarskej a koberec zo slovenskej, takže takto šediakom. dobre. No, tak ja poprosím, že nech nám pripraví zoznam vecí, ktoré by tam bolo nutné robiť alebo dať. A potom sami ešte sadneme. Ja si myslím, že takéto malovanie a takéto sa môže spraviť už teraz. Keď považujete za potrebné malovať, to zase nie je nejaká veľká investícia. To sa môže spraviť však, ale len cez víkend, lebo to nemôže byť zatvorené.
Jasne. Dobre, ďakujem. Ešte môžem jednu otázku. Dneska som akurát počul, oslovili ma, že jeden sociálny prípad. 3-4 roky sa sem prisťahovali na ulici Podzáhradnú a obidvaja sú nezamestnaní a muž nemá vybavené ani občianstvo Slovenskej republiky. Kto by im mohol pomôcť v tejto problematike? No skôr teda jeden sociálny pracovník. Áno. Športový, ale sedia. Teraz sa na ne obráť. Ďalším bodom je úprava rozpočtu. Ďakujem pekne. Dovidenia. Materiál ste dostali, je tam úprava na Kubanskú cestu, ŠKB, na 50 diečko, čo sme pribrali 15 ľudí. Pokiaľ by ste mali otázky o odborné vysvetlenie, je tu inžinierka Patrika Vacová. Keď budú otázky, tak on nám vysvetlí všetko o úprave rozpočtu. V krátkosti by si to mohla predávať na To druhé, tretie rozpočtové opatrenie sa len berie na vedomie a toto 7. tam ide, ako pán starosta spomínal, tie úpravy, plus sa v tej dolnej časti sa len upravil kód zdroja pri terénnych sociálnych pracovníčkách a občianských hliadkách, čo bolo v minulej úprave dané na tieto kódy zdroja 13.1.13, teraz je odminusované za 40 jednotky a oprava programu pri vratkách, čo bola dotácia na hmotnú núdzu. Nič také veľké neviem, či nejaká otázka, to je poviem. Pre mňa je to otázka tá údržba výtlovky na Rubanskej ceste. Že či to bude toľko, respektíve neviem, či sme to nemali posunúť pred tento bod. No, tam bolo 5 000 eur. Či to je v poriadku takto, alebo prečo je to tých 4690 a či to je v poriadku takto. To je navýšenie 5 000, ale 5 000 je v rozpočte. A podľa zápisnice, ktorú ste dostali, môžeme to teraz v rámci toho. Ale mali by sme najprv schvaľovať ten, aby sme vedeli, podľa mňa, aby sme vedeli rozpočtovú úpravu spraviť na základe. Tak môžeme presne. Takže navrhol by som ten bod prekať. Rubanskej ulice. Bolo vypísané verejné obstávanie, predmetom zákazky oprava 3 veľkopočných lokálnych porúb na miestnej komunikácii Rubanskej ulice. Alebo zrejme dátum, dokedy mali dať a tak ďalej. Kritérium vyhodnotení ponúk, kritérium vyhodnotení predĺžených ponúk je najnižšia celková cena DPH za celý predmet zákazky, však to máte pred sebou, poštou osobne a tak ďalej, špeciálne si 4 firmy podali ponúky, 4 firmy a najlepšia firma SPOR. Áno, 9690 eur. Teraz keď dobre chápem, tak my by sme tu mali rozhodnúť, že toto poradie platí, alebo to neviem, ja nebol som na tej minulej spoločnosti, tak teraz nie celkom chápem. Je toľko by stála tá oprava, čo sme dali verejné obstarávanie a v rozpočte je 5 000 eur. Či to chceme robiť, keď chceme robiť, tak musíme navýšiť v rozpočte do 4690 eur. Na ten účel, na túto cestu. Toto je len informatívne, aby ste vedeli, že z čoho vyšla tá suma 4690.
Dobre, ale sú tu také kritériá, ktoré som čítal, že kópia dokladu oprávnení dodať predmet zákazky, cenová ponuka, minimálne 3 referencie o podaní podobnej zákazky za posledné 3 roky. Na základe môjho prieskumu z obchodného registra firma, ktorá vyhrala, nemá v predmete činnosti takúto činnosť. Určite má, lebo aj preferencie nám dali, hej? Pozrite sa, tento výpis je zo 6.5. tohto roku. Predmet činnosti: kúpa tovaru na účely jeho predaja, kúpa tovaru na účely jeho predaja iným prevádzkovateľom, sprostredkovateľská činnosť v oblasti obchodu, sprostredkovateľská činnosť v oblasti služieb, prenájom hnutelných vecí, prípravné práce k realizácii stavby, dokončovacie stavebné práce pri realizácii exteriérov a interiérov. Toto je predmet činnosti. Dokončovacie stavebné práce. A ešte je tam chybička, ktorá vyšla ako úradný doklad, vyhodnotenie, a už vo výrokovej časti je: uchádzač bude informovaný, že prieskume trhu úspel, aj budú u neho objednaná výmena okien na obecnom úrade. To bolo omylom, bolo tieto vysvetlenie, pani inžinierka Záločeková omylom to tam ostalo. Takže tieto... Treba ešte čítať. Len firmy, ktoré sú ďalšie v tom, sa môžu na to obrátiť, že to nie je v litere zákona. Ja neviem, ja si myslím, že 2 Darton určite je lepšia na toto, alebo aj 3, aj 4. 4 nebudem, lebo som tam zamestnaný, takže ja to nepreferujem a nechcem tlačiť, ale v podstate tieto chyby sú tam, ktoré... Ja si myslím, že v takýchto... Referencie nám predložili a boli prihľujúce. Ja si myslím, že v týchto prípadoch pre previdenie by sme mali určiť komisie, výberové komisie. Ja si myslím, že komisia bola zložená z najvyšších predstaviteľov obce. Starosta, hlavný kontrolór a prednostka úradu, čo sme otvárali obáty. A vieme aj my prečítať, že čo je 9600 a 10230, čiže dá to do poradia. Nejde o to, nejde len o cenu. Nie vždy je cena dôležitá. Chápete? Aj kvalita tej zákazky, ktorá bude vykonaná, aby sme sa potom nemuseli hanbiť. Či je vôbec možné dodať v tejto sume? Či je to možné vykonať? Takže doplniť, takéto komisie by sa mali doplniť od človeka, ktorý sa vyzná v danej problematike. Takisto aj na kultúrnej činnosti alebo na hociakej inej činnosti, nech je tam jeden fakt, ktorý s tým robí, aby sme predišli nejakým problémom. Nemám výhrady ako také, len hovorím, aby sme fakt, či je to za to, ja pochybujem o tom, že za ten peniaz je to možné urobiť. Boli tu zamerať, všetky firmy dali takúto cenu, bolo oficiálne otvorenie obálok, bol termín a tak ďalej, a tu je výsledok. Viem, pán starosta, boli sme tam aj my zamerať a samotné tie metre štvorcové sú vyššie. Tu sú už oveľa nižšie metre štvorcové. Metre štvorcové 250 je postačujúce. A my sme to boli merať. Nie s gumeným metrov sme merali. Prečo je potrebné toto riešiť, keď je to bolo normálny cajchovaný meter na to používaný v normálnej praxi? To nejde o to. Jednoducho, fakt je tam potrebné aj viac toho vyrezať, ako len ten samotný výpor. Ešte raz hovorím, je tu zápisy sa z vyhodnotenia ponúk, 4 firmy sa prihlásili, najvlastnejšia firma vyhrala zo sumou 9690. Dobre. Až také markantné rozdiely zase tých... Áno, 1400, a práve, že 1400 eur je rozdiel medzi prvým a posledným. No, z celého suma sumárum žiadal by som to navýšenie, ktoré dávame do rozpočtu, aby sme tam mali rezervu v prípade nedodržania tejto finančnej analýzy, aby sme tam mali viac peniazí. Takže nie 4690 eur, doporučujem, ale dajme na 6000 eur, podľa mňa, do toho rozpočtu navýšenia. A keď s ním bude
kedy 7. vaše zasadnutie do 7. júna to vedia aj spraviť. Lebo ja som v jednaní s ľudstvom, že ako to budú obchádzať, že to aspoň na týždeň musím dať účasť. 7-10 dní by bolo vhodné. Tak potom už na tom zasadnutí budeme vidieť, že áno, tu je faktúra a postačuje. Že takto bude uzavretá zmluva. Takže predpokladá... Až vieme odmerať, že koľko zabetonovali, nie? To vieme odmerať. Samozrejme. Takže podľa toho už zmluva bude spravená spor priemyselná ako s tým podnikom. Tak keď odsúhlasíme, tak áno. Spor. Navýšenie rozpočtu, keď odsúhlasíme, tak áno. A nemôže to ako stavebná komisia ešte prerokovať? Čo chcete ešte prerokovať? Nič. Keď ty si rozhodol, tak nič už. Na finančnej komisii to bolo prejednané. Poprosím predsedu finančnej komisie, aby sa vyjadril k tomuto prípadu. My sme neprejednávali to betónovanie ulice. Neprejednávali sa navýšenie rozpočtu? My sme navýšenie neprejednávali, len to prišlo do toho, že z komisie, že možno tá suma by nemala byť tá, preto som to pozastavil, že až kým sa odsúhlasí, že ktorá verzia vlastne pôjde, či pôjde, zostane to takto, tak tá suma je v poriadku, keď pôjde tam verzia 2, alebo na druhom mieste, čo sa skončilo, tak tá suma sa navýši. Kvôli tomu som zastavil. Finančná komisia s tým súhlasí, že to bude zmena, alebo návrhom prišiel, že zmena rozpočtu bude, len momentálne neviem, akú sumu sa jedná. Preto musíme rozhodnúť teraz najprv. Verejné obstarávanie je tu výsledok. Prečo tomu neveríme? Však aj 300 ja tomu verím, ale je tu stavebná komisia, ktorá má pochybnosti. Z mojej strany je to v poriadku. Ja vždy som za najmenšie peniaze, aby sme spravili čím menej minút. Építési komisszió, ez átvette, vagy nem vette? Hozzám se jutott. Gyerekek, ezt tudtátok már úgy is, hogy építészeti Hát komisszió. nekünk Hogy működnetek ellene. my máme za povinnosť spraviť verejné obstarávanie na takéto veci. To je zo zákona. Takže medzi prvým a druhým je fakt 230 €, tak to odôvodníme tým, že druhý bude asi lepší, lebo tam je neviem koľko percentný rozdiel. 230 €. Nie, z toho okolností viem, že oni majú skúsenosť. No, nevadí. To neviem, vypísané bol na nižšia cena, to nevieme obhájiť. Buď zrušíme celé a potom zase to pretiahne. A to ako one predložené doklady, kópia dokladu oprávne dodať predmet zákazy, cenová ponuka, minimálne 3 referencie o dodaní podobnej zákazky za posledné 3 roky. Máte sa na referencie. Však sú majú na referencie. Most mind teljesített szerintem. A toto. Dobre, aby sme to uzavreli, podľa mňa, pán starosta, v budúcnosti, ja som to prešiel toto, takže ako člen stavebnej komisie, preto mám aj tieto... Ja som prešiel ako starosta obce. Áno. A zástupca prešiel som. Dobre, ja vám neskáčem do reči tiež, keď vy hovoríte. Takže podľa mňa, keď máte o tom plnú vedomosť a táto firma je schopná to urobiť, tak samozrejme každé euro je euro. Ale ja si myslím, aby sme už toto pozastavili do budúcnosti, v každom prípade, ja si myslím, je na dobro veci úzka spolupráca. Nikto nie je proti nikomu. Nekladie sa to do tej roviny, že by sme boli pre a proti, ale do tej roviny, aby sme doniesli to najlepšie riešenie v každom prípade. Fakt. Chápete to, že vy ste najvyšší predstaviteľ obce, akceptuje každý. Ale nemôžete ani vy, ani ja, ani jeden z nás všetko vedieť, ale dajme sa dokopy a riešme to tak, aby to bolo fakt. Lebo nie len peniaze, ako ešte raz hovorím, nie len peniaze, ale aj výsledok. Ale keď tvrdíte, že áno, nie som proti. Ja vám verím. Ale fakt do budúcnosti postavme na to
komisie. My to tiež chceme prerokovať, takisto ako dbáte na slovo finančnej komisie, je aj tá stavebná komisia, ja chcem fungovať. A fakt, tak, aby sme... rozumieť, že pri otváraní obálok chcete byť prítomní? Áno, chcel by som byť prítomný, aby sme vedeli prehodnotiť fakt a vieme sa tu postaviť. Ale tak by si... Treba stanoviť normálnym spôsobom komisiu. Áno, presne tak. Otvárať nejaké obálky, nejaký projekt, tak treba normálnym spôsobom toto odsúhlasiť. Pán hlavný kontrolór, vyjadrite sa k otváraniu obálok. Jak to prebehlo? Ako bola stanovená tá komisia, ktorá otvárala? Kto to stanovil? Ja som to stanovil. Ja som vypísal aj v jednom správe. Zo zákona, musím. No ale do komisie by mohli byť začlenení aj členovia stavebnej skupiny. Teraz by sme tu nerozprávali už pol hodinu zbytočne. Keby boli privolaní aspoň dvaja z komisie. Építészeti komisszió másolatot volna az egyik. Nem látod, de nem kellett volna itt mostan beszélni, hogy most miért. Ide Ezt a két napja kaptuk. Egy referenciákat is hozzuk ide. No de itt, amit hallottuk meg. Én úgy gondolom, hogy teljesen... Itt, amit hallottunk, csak a egyedüli összeg a döntő, amint én. Treba prekladať. Je potrebné prekladať? Most figyelj, itt van priemyselné podlahy, itt van výhrad, priemyselné stavby. Most ennek van alapja, amit a Marian elmondott, vagy nincs alapja, hogy egyáltalán van egy engedélyük utakot csinálni. Most ez megint olyan, hogy most itt fogunk kételkedni, hogy most élek. Igaz vagy nem igaz? Meg lehetett volna kérdezni, vagy utána nézni a referenciókba. Ja. És akkor tudunk dönteni, hogy igen, ez nyeri, vagy ez nyeri. Én a kételjemet megmondtam, eredményemet is megmondtam, amit én hoztam ebből. Tudomásom szerint előtték csinálta itt a tűzoltó szertár előtt is ez a cestný beton, tudomásom szerint előtt csinálták itt a mi podľa mojich vedomostí pred zbrojnicou, hasičskou zbrojnicou, taktiež oni robili tento cestný beton. Tento sport. Áno. Takže ja si myslím, že k veci to neuškodí, keď si môžeme, aspoň teraz tu si pozrieme tie referencie a odsúhlasme alebo neodsúhlasme danú záležitosť. Desať minútová prestávka.